Máš pravdu, na čo byť gramotný. Čo? Už máš správu od onkologa? A dobrú? Alebo máš len divnú reakciu na zlú správu? Dobrú! Ty ale vieš, aký bude Oliver otravný, keď tu nebudeš? Nechávam ho v najlepších rukách. A najhorších nohách. Si ako naša sestra. Teda, pre mňa si ako sestra. Pre Olivera nie si sestra. To by bol nemocničný incest. Tomáš, nerozprávaj.